Vítajte pri ďalšom príklade. Znova máme sériové zapojenie rezistorov k nejakému jednému zdroju. Teraz vlastne pre zmenu poznáme prúd, ktorý preteká obvodom. Poznáme napätie na rezistore R2 U2, kde je 9 V. Vieme hodnotu odporu rezistora R1, že je 7 ohmov a ostatné veličiny chceme dorátať. Ako budeme postupovať? Taká prvá vec je, že si zaznačíme napätie a prúdy do obvodu, čiže napätie na zdroji z plusu do minusu U elektrický prúd, ktorý preteká obvodom skladného pólu k zápornému I, ten dokonca poznáme, je to 3 A. No a úbytky napätí na rezistoroch, čiže v smere elektrického prúdu napätie na rezistore R2 označíme U2 a v smere elektrického prúdu napätie na rezistore R1 označíme U1. Máme vyznačené napätia a elektrický prúd a teraz sa pokúsme vlastne vypočítať, čo prvé vieme vypočítať. Vieme prúd, ktorý prechádza obvodom, ten prúd je spoločný pre obidve rezistory, čiže aj rezistorom R1 aj rezistorom R2 prechádza ten istý elektrický prúd. Vieme, že U2 napätie na rezistore R2 je 9 V. Čiže budeme vychádzať zo mnohého zákona, že elektrický odpor R rovná sa napätie deleno prúd. Že môžeme si dorátať veľkosť odporu rezistora R2. A to je napätie U2 na rezistore deleno elektrický prúd, ktorý mi preteká. Čiže U2 lomeno I. A to sa rovná 9 V deleno 3 A. A vidíme, že odpor R2 rovná sa 3 ohmy. No. Vieme veľkosť odporu R1, že je 7 ohmov, čiže rezistor R1 má odpor 7 ohmov, rezistor R2 má odpor 3 ohmy. Čiže teraz môžeme vlastne použiť metódu postupného zjednodušovania. Čiže náš obvod si zjednodušíme na takýto obvod, kde odpor R1, 2 bude mať veľkosť spoločného odporu tých dvoch rezistorov R1 a R2. Čiže nejaký rezistor R1, 2 má nejaký veľkosť odporu, ktorá sa rovná odporu tých dvoch rezistorov. Tak. A náš zdroj tak. Prúd, ktorý prechádza týmto obvodom I, sa rovná tomuto elektrickému prúdu, ktorý prechádza tými dvoma rezistormi. Napätie na zdroji z plusu do minusu je to isté ako to naše toto napätie v tomto zapojení. A na rezistore R1, 2, ktorého elektrický odpor je vlastne rovný tomu výslednému odporu tých dvoch rezistorov, úbytok napätia bude U1, 2 v smere toho elektrického prúdu. No. Čiže výsledný odpor tých dvoch rezistorov R1, 2 sa rovná R1 plus R2, pretože ide o sériové zapojenie rezistorov
Takže R1, 2 sa rovná 7 ohmov plus 3 ohmy. Takže R1, 2 sa rovná 10 ohmov. No. Čo ešte nepoznáme? Čiže poznáme výsledný oprot tých rezistorov, poznáme veľkosť rezistora R2, poznáme veľkosť rezistora R1, poznáme napätie U2 na rezistore R2, nepoznáme napätie U1 na rezistore R1. Dobre. Takže môžeme ho dopočítať. Takže vieme, že R rovná sa U lomeno I. Prenasledujeme sa to krát I. Dostaneme, že R krát I sa rovná U, tu sa I vykráti. Čiže môžeme si napísať, že napätie U1 je veľkosť odporu R1 krát veľkosť elektrického prúdu I. To sa rovná 7 ohmov krát R1 je 7 ohmov krát I je 3 ampere. Takže U1 sa rovná 21 V. Dobre. Teraz si zapíšeme pre druhý Kirchhoffov zákon slučku. Čiže dáme tu takúto slučku v tomto smere. A z tejto slučky mi plynie U2 je proti smere, U napätie na zdroj, takto U napätie na zdroj je proti smere slučky, čiže minus U sa rovná U1, 2 je v smere slučky. Plus U1, 2, tak, plus U1, 2, lebo U1, 2 je v smere slučky, sa rovná 0. Áno, pre druhý Kirchhoffov zákon. Takže môžeme napísať, že U1, 2 sa rovná U. Takisto to napätie U1, 2, to spoločné napätie na tom výslednom rezistore R1, 2 sa rovná tomu napätiu U1 na rezistore R1 plus napätiu U2 na rezistore R2. No, čiže vlastne je to napätie plus to napätie mi dáva to výsledné napätie, to U1, 2. A to sa rovná vlastne napätiu U. Takže si môžeme dorátať výsledné napätie U na zdroji, že sa rovná U1 plus U2 a to sa rovná 21 V plus 9 V, 30 V. Dobre. Hotovo. To je všetko a teším sa na ďalšie príklady. Čaute, čaute.